som tu s mojím bratrancom a zahrajeme si hru, neviem, ale že budeme 100 dní na tejto lodi. Ja som nám toto tu zväčšil, vieš? Ja som nám to zväčšil. Hej, to je úplne jak 99. OK, máme aj stoličku. Počkaj, ja ju dám oheň. Super. Toto dáma zatiaľ trošku aj baví. Máme vylepšený oheň. Keby ste chceli dajte nám 99, nám dajte vedieť. Áno, napíšte do komentárov, hej, že či chcete 99. Ja som v takej diaľke dačo. No áno, bo tam sú lepšie veci. To len zbytočné. Ale treba dávať drevo do toho. Hej, však ja ho... Počko, mám i sekeru. Do čoho? Do toho? Toho tu? Aha. Tak to je úplne jak 99, ale podľa mňa to je... A tu vyrábame toto. Ešte lepšie to podľa mňa je. Lebo to je na mori. A toto je čo? Ocek. Ja, že tu si môžeš dať tie veci. A tu máš sekeru. Čo môžeš s tým robiť? Iba si pôjdeme aj na nejaké výpravy. Pozri, tam je jeden ostrov. Dobre, vieš čo? Ja mám tú stoličku, ale ja ju dám do toho asi, ne? Áno, daj tú stoličku do toho. Dajme si vykraftiť. OK. Kúpil som, pozri čo. Čo? Môžeme si to vylepšiť. Čo si kúpil? Ja neviem. No pozri, poď sa pozrieť na seba, vidíš? Aha. Ďalšiu podlahu. Aha, super. Poďme, tu teraz bude chodiť žralok a ja vynajte nám do forest. Ale jak mám dať stoličku do toho? Ja aj tu ju mám dať. Počkaj, to čo je? Tá scéna. Aha, to je scéna. Ojoj. Musíme tých pirátov hľadať. Teraz by som sa tam všetko vykašľal. Ale s čím ich dáme? Nič tu nemáme. Máme sekeru. Sekeru, ale... Počkaj, oni sú tu. Počkaj, no poď. Mám to len zdraví. Ďalší ide. No to poďme. Počkaj, máme. Počkaj, tu aj hunger je. Čo? Aj hunger tu je. Čo je hunger? Aj hunger. Ale čo je hunger? Že akože sme hladní, že musíme aj jesť. Jaj, tá hungry sa to volá, nie No, hunger. akože vieš. Dobre, ale nemôžeme ich dať do mesa. Vyskúšaj. Musíme nejaké meso urobiť. Myslím, že už sme hľadali, že aké hry máme vybrať a myslím, že sme našli správne. Hej, nedajú sa dať do mesa. Tak ich daj tu. Vonku ich dáme, ne? Tu si daj. Aha. Možno z nich to vyrobiť. Počka, nič nerob, potrebujem ešte jedno drevo. A uvidíš, čo už super urobím. Počkaj, potrebujem ešte jedno drevo.
dám tu. A teraz je to robiť. Čo ideš urobiť? Pozri, čo mám. Čo? Ja ťa neviem, kde si. Pozri, tu vzadu. Ty máš loď? Či Nemám. nie loď? To čo je? Tu môžeme variť si jedlo. Aha. Ale pozri, tu. Počkaj, idem. Aha, to je jak najnášie si môžeme tradiť. Jak tradiť? Pozriem sa na to. Aha, koľko máme peňazí? 60. Ale ja si kúpim, ja si kúpim taký katany. Dosť Pozri, dobre. ja mám katanu. Mám si kúpiť nejakú loďku? Áno, kúpim. Hej, ja si kúpim loďku a ty si kúpiš katanu, OK? Môžem si kúpiť katanu. Áno. Koľko stála? 50. Ja som spadol do vody. Nevadí, máme loďku. To je jeho loďka. Ale ja som si kúpil loďku. Hej, počkaj, len musím. By som niečo uvaril, ale neviem, čo varil. Pozri, ja som na loďke. Nejdeš na ňu so mnou? A kde je tvoja loďka? Tu, vidíš, ja som na nej. Ona je dosť rýchla. O, za mnou. Si už na nej? Áno, áno. Dobre. Idem loviť. Poď na nejaký ostrov. Na ostrov. Miniatúrny. Tam je truhlu, tu. Ja viem aj trubiť. Open čestka. Počkaj, nerob nič, ja otvorím. Dobre, otvor ju. Ja utečiem. Ne, čas neutečiem ti. Môžeme ísť? Áno. Mám buté harpúny. Nejdeme tam? Áno, tam poďme, tam. To tam. To reálne loďka je jaká dobrá. Stop! Poď za mnou. Počkaj, už sa stmieva, poď rýchlo. Rýchlo, lebo toto preskúmame potom, stmieva sa. To čo je? Žralok! Žralok! Pri mne. Počkaj, robíme. Poď ku mne. Počkaj, on nám po mne ide. Poď ku mne. Počkaj, po chvíľku. Prosím, Po mne. ideme ti vrátiť. Aby sme sa poloviť s harpúnou. No ulovím žraloka. Počkaj. Ulovil som žraloka. Super, idem po teba. Poď ku mne. Rýchlo. Vidíš ma? Počkaj, nie, to je iný ostrov. Nie, ale tam som. Poď ku mne, rýchlo. Tu si? Si niekde tu na? Ona prišiel niekto so mnou bojovať. Ja som ti vravel, že sa stmieva, on si ma neposlúchol. Mňa už obklúčili zrazu. Ja neviem, kde si ty. Na tom ostrove. Dobre, vieš čo? Jak bude zase ráno, tak pôjdem po teba. Hej? Ja najpôjdem na tebe. Nie, ja mám tu nejakú zlú rybu. Po mne ide. Poď sa mnou vrácaj po mňa. Ja ťa nevidím teraz. Nie, to je problém. Aký? Pozri. Poď rýchlo po mňa. Ale chápeš, že ja ťa nevidím? Rýchlo. A ešte... Ja, počkaj, aj proti mne takto bojuje. Dobre, už bude deň 3. Neboj sa už. Ale mám málo života. Dobre, idem po teba rýchlo. Ešte raz jem toho kúra, ktoré som uložil. Dobre, však kľudne. Počkaj, musím zabiť žraloka. Idem po teba už. Počkaj, musím zabiť žraloka. Len tam neviem vysadnúť.
Dobre, No to 10 minút. idem po teba. Takže ty si na akom ostrove? Na tomto tu. Na tom asi. Na tom takom peknom. Tak sú tam aj palmy? Nie, to poviem, to je taký tu. No a ja tak nevidím. Áno, tu. To, hej, tu som. Poď po mne. Tu, nasadaj. Kde si? Tu som. Jak si vtedy bol tu. Vidíš ma? Nie. Ty si na druhej strane 100%. Počkaj. Ja ťa vidím. Idem už po teba len. Tam sa ulož do Raloka. Poď, Počkaj, musím uložiť do Raloka. poď. Dobre, už si ho... Nie. Môžeme ísť? No, dobre. Máš ho? Počkaj, lebo oni idú po nás. Uložil som ho. Tu. Nie. Mám taký na loži. Už som urobil, máme ho tu. Áno, super. Tak to sa nám geniálne podarilo. A mám... Ty si vyskočil. Počkaj, ja neviem. To je ťažké. No, dobre. Nenormálne, my ešte tu nabúrame. Tam potrebujeme ísť rovno choď. Dobre, ja to vidím, ja myslím. My potrebujeme ísť domov my potrebujeme ísť. Však ideme. Strašne málo života. OK, ten čln sa nám zajednatil, ale ja som ti pravil, že sa stmieva. Dobre. Fúha. To není na... Jej. To nie. Tam je náš domov, ja ho vidím. Tu potrebujeme ísť. Nie. Fakt, potrebujeme tu ísť. Rýchlo, potrebujeme tu ísť do nás vieš zámok. Rýchlo, potrebujeme tu ísť. Fakt. Ideme. Už sa stmieva, vidíš? Domov, ale rýchlo. Ja sa potrebujem domilovať. Ja sa potrebujem, ale neviem čím. Neboj, čo tam ti dáme. Počkej, pozri, koľko mám života. Dobre, ja to vidím. Piráti prišli rýchlo, treba bojovať. Tam ja nemôžem bojovať. Dobre, ty budeš v člne, ja ich zabijem, hej? A zároveň žalo. Dobre, choď, rýchlo. Kamo! To není náš ostrov. To nie je náš ostrov. Je! On je tam až ďalej. Jaj! Poď rýchlo. Rýchlo, poď. Kamo, keď nás tu niečo zjede, to tvoja vina. Hej, počkaj na mňa. Počkaj. Dobre, si tu? Hej, dobre, ideme. Rýchlo. Nie, tam je náš dom, za tebou. Dobre, to není také ľahké sa otáčať, chápeš? Dobre, ale má to 14 minút. Dobre, už to ukončíme, keď to bude mať 15. Dobre, ale rýchlo. Ale piráti prišli, oni nám tam všetko poberú. Ale no tak rýchlo. Však tam idem. Môžem to superovať. Bože, oni by sme sa jak pomilovali. Fúha. Rýchlo, čo robíš? Choď preč, ja to idem superovať. Nie, Áno, idem. Davidko. Nie, ja som spadol. Kašľaj na teba. Iba ide po mne. Ja sa zachránim sám. Nie, poď mi pomôcť. Poď sem. Dobre, takže už to bude mať 15 minút. Dobre, tak. Toto video. Takže čaute a dávajte odbery aj lajky.